Hlavným mediálnym partnerom súťaže Do formy je Žilinský večerník, najčítanejší týždenník Žilinského kraja. Viac príbehov o súťažiacich nájdete v rubrike Zdravie a krása, Relax, Fitness. Čítajte Žilinský večerník a dozviete sa viac. Nie málo ľudí je nespokojných so svojou postavou. Niektorí z nich sa rozhodli dostať sa do formy aj cez mozolánny tréning z Žiline. Okrem kvalitných tréningov tam dostali totiž aj mnoho užitočných rád. Napríklad, pekné telo sa nerodí len z práce vo fitness centre. Dôležitá je aj práca v kuchyni. Preto sme si v seriáli Do formy 2012 ukázali zdravý nákup. Tentokrát sme sa vybrali do reštaurácie športovca Rastia Pavlíka, ktorý vo svojom stravovacom zariadení varí nielen chutne, ale najmä zdravo. Človek postupne ako rástol v tom športe alebo v tých výkonoch, a potom nerástol, lebo už mal nejaký vek, tak už prestal rásť, tak začal rozmýšľať kam, prečo, ako a nakoniec som to nejako celé pretavil do toho, že som začal aktívne športovať v inom športe, kde sa mi tá posilovňa výborne hodila. Samozrejme, strava k športu patrí, k životu samozrejme tiež, a k dobrému a spokojnému životu určite ešte viacej ako k športu. U každého je to inak. Niekto sa rozhodne zo dňa na deň, niekto k tomu dospieva, ale jednoznačne je to o tom, že to si človek musí poukladať v hlave, chcem to takto a či naraz alebo postupne sa k tomu dostane. To naraz zvykne byť aj problém, lebo telo samozrejme nezareaguje na to naraz, reaguje inak. Človek je nervózny napríklad. Nebude žiadne veľké varenie, jeden základný krív, ktorý platí pre biele mäso, hlavne suché biele mäso. Rozpálená panvica, hrubá panvica. Preto hrubá panvica, lebo aby neostala panvica studená a tým pádom by sa zastavil ten proces toho uzatvárania mäsa a začalo by sa mäso variť. Pri nízkej teplote začalo by sa potiť, začalo by púšťať šťavu a vy by ste mali suché mäso bez toho najcennejšieho, čo tam je. To si obľúbi veci na pare, špeciálne zelenina, ktorá je výrazne chutnejšia na pare, zemiaky, taká drobnosť, keď uvarím zemiaky, tak ich musím dať kilo soli do hrnca, aby mi chutili. Keď ich dám na pare, nemáte tam ani štipku soli a ten zemiak nepôsobí neslaný. To je veľký význam pre tých, ktorí majú s tlakom problémy a že prečo takéto veci. Takže tá zelenina na pare je chutnejšia, zvykne si a bude si ju sám vyhľadať. A toho oleja, keď si dáme, olej je veľmi dôležitý pre život. Zase to vyvážime, pridáme oleja, uberieme sacharidov, trebárs. Není problém. Alebo vymeníme. Hej. Keď si dáte bielkovinu so zeleninou, ktorá má veľmi málo sacharidov, zaplní vám žalúdok, ale nepotrebujete, potom si môžete ďalšie jedlo dať sacharidové, dokonca aj mierne tučné. Raz za týždeň, keď si doprajete hocikoľko, že sa odmeníte, trošku ten stres z toho chudnutia zaženiete, to nič sa nestane. A nebojte sa, že ja tu teraz pracujem s olejom.
ten olej v tých drážkach steká a to mäso takisto, keď ho dám na grill, pustí trošičku šťavy, ten olej stečie. Je vhodné, keď si doma spravíte, zoberiete si, pritlačíte to mäso. Dal som mäso na grill, dal som zeleninu na grill, na sucho, momentálne nesolím. Toto mäso osolím až tesne predtým, ako ho otočím. A osolím druhú stranu. Keby som ho osolil skôr, začne sa potiť, púšťa šťavu, zase urobíme to, čo nechceme. Niektorí kuchári so mnou nebudú súhlasiť, ale u nás sme takto naučení a takto to robíme. No, sú mäsa, keď ich nakoreníte, jasné, nejaké špízy orientálne alebo pečené mäso, hej, dáte tam cesnak, ale keď túto kôrku dáte preč, tak to mäso je v podstate bez chuti. A špeciálne u hydiny a kuracie prsia, alebo morčacie prsia ako najmenej tučné. Tam je dôležité, aby ste si to spravili chutne, aby ste si zachovali tie veci, ktoré tam sú a aby sa vám to dobre žulo, ak to tak môžem povedať. Krásne vidíte na mäse, že tu je zatiahnutá bielkovina, keď je tenší materiál. V podstate kuracie prsia končíme vtedy, keď v tom najhrubšom mieste sa stratí ružová farba mäsa. Akonále sa zatiahne bielkovina, sa zabieli, mäso je hotové, bezpečne je jedlé, zdravotne nezávadlé a hlavne ale je najchutnejšie, pretože je šťavnaté, nie je presušené. Je dobré mať kôrku, preto je dobré mať rozpálenú panvicu. Teraz môžeme osoliť, otvorenie, ogrilované. Základ, veľká panvica, hrubá panvica. My máme grill, ktorý má, platňa má 15 kg železa, ktoré keď sa rozpáli, tak dáte tam 150 gramov kuracích prst, tak tomu grillu nespraví nič. Hej. Keď dáte na tenkú panvičku hliníkovú, ktorá váži 100 gramov a dáte tam 150 gramov kuracích prst, tak tie prsia zoberú teplotu z tej panvičky a skončili sme. Začneme dusiť, začneme variť. A to mäso nikdy nebude tak rýchlo a tak dobre urobené. O tej pánvici, čo som hovoril, toto je tzv. Stejková pánvica, hrubý kov, veľká plocha drážky, ktoré vám urobia to, že ten olej vám stečie dole. Sol teraz na to opražené mäso sa na tom spotenom mäse rozpustí a urobí nám peknú slanú chutnú šťavičku. Hlavným mediálnym partnerom súťaže Do formy je Žilinský večerník, najčítanejší týždenník Žilinského kraja. Viac príbehov o súťažiacich nájdete v rubrike Zdravie a krása, relax, fitness. Čítajte Žilinský večerník a dozviete sa viac.